Už je ráno, musíme stát. Já, hej, hej, už je ráno. Já, počkej, ještě chvilku. Čeci, budíček. Dobře, že se stávajíme. 22. musíme makať, postaviť rýchlo hradbu. Na nezaujíma, že sa vám nechce, musíme ohradiť túto farmu, aby ste sa cítili bezpečne. Hebne! Nie, vole, vidím 50 zombíkov, poďme ich najprv vyzabíjať. O bože! Nejaký týpek pokúsal ho. Si v pohode, týpek. Pokúsal ho do ruky. Max, ošetri ho. Jediný spôsob, ako sa... Ticho! Čo? Ja si ho tu na maximum. Ako keby k nám išla nejaká horda. Počíš tú strelbu. Teraz prebíja to na ventilátor, strihol zase. Niekto potrebuje pomoc. Asi. Ale počkaj, to kašľame na neho. Nejakého typka nám tu pokúsal zombi. Max. Aha. Jediný spôsob, ako sa nepremení na zombika, je, že mu tú ruku odsekne. Sorry, typek. Oh, tá ruka. Poď rýchlo, Max, zašetri mu, aby nevykrvácal. Rýchlo do domu. Max, buď tam s tým, ošetruj ho, aby nevykrvácal. Tu máš 20 do povezdov. Dobre, musíme 22. musíme najviac makať. Musíme postaviť hradbu. Tuto bude brána. Ešte sú tu zbytky z brány. Tam je aké auto! Vzadu bolo. Aké auto tam prešlo? To boli tí, jak sa volajú. Zachránci. Áno. Neslo sa akým. Tuto bránu sme zdvihli, trochu sme ju opravili a brána už je hotová. Ale musíme teraz hrať by. Kúsok dvojmetrovej hradby je hotový na tej strane. OK, polovica dvojmetrovej brány je hotová. Tu bude veľa stanov pre ľudí. Tu bude 100 ľudí. Tu bude generácia nová. Dobre. Už som vedľa domu. A vidím ťa. Stávame túto takto, s mojimi ľuďmi. Aj ty tam si, že? Kámo, ja som si zadal najvyššiu grafiku. Ja som si zadal najvyšší zrak, lebo bol som u lekára. Tyk. Dobre. Teraz mi ty oči sekajú. Aha. Dobre, spojiť. Dobre. Kámo, keby som to takto... Tu je 5 stanov, tu sa zmestí 20 ľudí domu. Ja nemôžem trafiť ani na to settings, jak sa mi to seká. Však dá iba escape. Tak, ja som si na minimum. Dobre. Do domčeku musíme 24. oslavovať. Otvor! Dobre, bránu máme postavenú. Otvor! Čo sa stalo? Max, ten typek... Čo sa stalo? No čo? Ten typek zomrel. Ten pokúsaný. Lebo vykrvácal. Je mi to ľúto, teraz mu musíme prepichnúť hlavu, aby sa nezmenil na zombíka. Už sa zmenil. Dobre. Takže už nás je 59. Ale nie. U nás bolo 61. Vlastne, hej, teraz je to 60. 61 na nás bolo preto, lebo ten jeden týpek k nám prišiel vtedy. Aj umrel. To ho zavodom pripočítal. Húra! Dáva si pravidlo. Neprijímame žiadnych nových ľudí, lebo nemôžeme nikomu veriť už.
Môžu byť zrácovia. Oh, shit, vieš, dobrý. No, rozum. Doste! Trhnite. Idem aj niekde na prechádzku, kde sa pozrieť. To boli asi zachránci, vás sa sem pozreli a uvideli, že sme tu my... No tak to je v prdeli. Všetci, musíme sa prepraviť pre zbrane, rýchlo. Máme stupienky na hradbách, takže všetci môžeme byť na hradbách postavení. A nesmú nás obklúčiť, bacha. Už sem idú, pozor. Daj tu auto, dobre. No. Počkaj, ja im tu dám auto moje, skôr, ak auto. Auto, prosím ťa, ale bude... Ticho, všetci sa zohnite. Dobre, Už sem idú, všetci sa zohnite. Oni nás nebudú. Ticho. Polovica z nás, poďte tam. Zdáme sa im, polovica im. Mám dobrý nápad. Zdávame sa, je nás tu iba 30. Hej? Skrčiame sa, dávame zbrane a... Rýchlo, ostatní 30, keď nás budú priputávať, tak do nich začnite strieľať. Tak to je dobrá taktika, aby sme ich zabili. Dobre. Dobre, bačte zbrane. Ježiš, 50 mŕtvych. A žiadny z našich nezomrel. Tomu sa hovorí taktika. Mysleli sme... On ma trafil do ruky, prosím ťa, zachrániš. Dobre. Max, poď sem. To ti viem obviazať, ale Max si to viac zošetri. Dobre. Dobre, 50 zachráncov je mŕtvych. Takže dobre. Oni to nečakali, mysleli, že sme tu iba 30. Dobrá taktika. Polovica sme sa im vzdali a druhá polovica zrazu sa vystrela a brrr, a my sme si zobrali zbranie, tí, čo sme sa ako keby vzdali a tí sme... Ideme na prechádzku, potom sa vrátime. Hej, ideme skúsiť nájsť nejaké zásoby, lebo jeme... A benzín nám dochádza a strašne moc, lebo není elektrika, nikde není elektrika. Ale počkaj, ale... Ale nie, benzínky sú na polplné, nie, lebo elektrina prestala fungovať a nikto z nich nečerpal. Dobre. Už sú na štvrť plné, lebo sme si zobrali. Ó, zachránci! Musíme ísť naspäť, aspoň máme benzín. Máme ešte... Máme ešte veľa práce, poďte za nami všetci. Môžu do farmy naspäť. Musíme zasadiť všetky naše stromy, čo sme mali ukradnuté z kvetinárstva. Ešte? Do farmy, poď. Na môj cieľ je nás 4 torty. Pre 60 ľudí. Našli sme palivo. A už je tá benzínka plná, lebo sme si strašne veľa paliva z nej zobrali, aby sme mali zadku. Všetci, máme tu 10 jabloní, 10 egreší a 50 semien na jahody. Takže ideme to vysadiť, spravíme si sadnicu a snad to bude dobre. Snad nám to rýchlo vyrastie. No čo? Lenže stromy to trvá niekoľko aj rokov, kým úplne vyrastú. Zelené zombici sa zatiaľ moc neukázali. A vidím jedného. Ale ten je za hradbou. Počkaj. Chcem piatich snajperov, aby boli zo všetkých strán. Počkaj, niečo vyhlásil do vysielačky. Naši ľudia? Nie, ten Ujo zasťal hento, čo vybuchla tá budova, že on prežil, že vraj. A že sa našiel liek. Zase sa našiel liek. Ten liek vybuchol a znova sa našiel.
Počkať. Tu som ja, sám Slovak Tastic, áno. My sme preživší na farme, môžete si tu spraviť naše základy. Sú tu zachránci, takzvaní. A idú po nás. Čo hovoríte? Máme zlý signál. Vraj, ako keby niekto ten signál rušil. Zachránci. Do prdele. Snajperi. Snajperi ste tam. Snajper 1, halo. Snajper 2. Všetci dovnútra okamžite. Snajper 3, snajper 4, snajper 5. No tak to je prdele. Zamkol som. Nezdvíhajú? Piati snajperi nezdvíhajú. Ja zeskýjem, že Máme vo vnútri iba 55 ľudí. Všetci strategické rozostúpenie do všetkých možných okien. Je to ten ich. Ááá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 
Zničil celý barák! Dobre, severné krydlo je vyriešené. A som postrelený do nohy. Došli mi náboje, mám ešte pištolku. Idú zo všetkých strán. Ty kokos, tu je mŕtvol. To sú naši ľudia. Max, poď rýchlo. Poviem ti, kedy pôjdeš zo schodov sem. Teraz. Rýchlo dochádzajú mi náboje. Už nemám náboje, čo ty, Jaďo? Poď, Max, poď. Všetci sa schovajte sem, skrčte sa. A ďalší, chodte sem. Všetci! Nepreskočíme, ale... Všetci von! Sme obklúčení! Arvo! Do prdele, bo nás strieľajú, sade. Všetci do aut, máme už bateriu auta, no tak to prdele. Pozor, vystrelujú jednu pneumatiku, druhú, tretiu, štvrtú, kamo my nemáme pneumatiky. Oh shit. Dá sa riadiť dále, kámo, úplne pomaličky. Idú za nami. Do prdele. Strelili nám one, benzínku. Benzín nám vyteká. No tak my máme tak asi 2 minúty jazdy. A potom nám chcípne auto. Jo, shit. Ja. Kde sú práve naši ľudia? No do prdele. Sme tu iba ja, ty, Elon, Max, Stella. Počkaj. Som tu iba ja, ty a Max. Počkaj. Kamo, došlo nám palivo? No to je v prdeli. Už nám auto iba spomal. Už nám bude iba spomalovať auto a potom zdochne. Máme asi 10 sekúnd. No tak už nemáme, máme 0 sekúnd. No tak musíme ísť pešo, kamo. Neostáva nám na výber. Poď. Pešo. Počkaj, ja mám ešte pár aut v zásobe. Aj! Pozri sa, polica. O, to si vtedy ukradol. Prestaň robiť, prídu za nami zombici. No jasné, už sem idú 10 zombíkov. Vysielačka? Dobre, už neruší signál. Áno, ste tam pán doktor. Takže ten liek je iba jeden zatiaľ a jeden liek dokáže vyliečiť, je to vakcína, takže musia sa všetci ľudia zaočkovať, lenže to nebude možné, lebo všetci sa nevedia nájsť. Na zombíkov nemajú liek, aby ich premenili naspäť, to sa nedá, to už není možné, lebo sú tak poškodení, že všetci proste zomreli vlastne a teraz sú iba mŕtvi, čo chodia. Takže aj tak je iba 1 milión ľudí živých. A možno aj menej. A určite menej.
tam je nejaká verža. To je väznica, kámo. Preživší. Tam sú aj helikoptéry. Tu je tá základňa, kde bolo predtým 1000 ľudí. A čo za ňu zaotočili a sú tu znova. Je ich tu ale iba už 250. Len tam sa musia ešte hradby pristávať. Ty vole, toľko stanov. Tu je vysílačka. Tu je aj ten doktor. Všetci sa tu očkujú. Dobrý deň. Dobrý deň. My sme preživší. Ja som ten, čo som hovoril s doktorom, áno. Boli sme na farme 60, bohužiaľ, prišli sme sem iba traja. Počkaj, čo Stella, Max? Teda... Stella a Elon, ja neviem, oni zmizli. Myslel som, že idú s nami v aute, ale... Asi sú mŕtvi. Oni... Nepremenia sa iba tí ľudia, ktorí sú zaočkovaní a polovica túto ľudí, 120 ľudí je zaočkovaných, to je 150. No som tu. Ešte nevieme, ale ešte ten doktor nevie, či je tá vakcína úplne efektná. Ty vole, toľko stáno. Pozri sa, tam je tá základňa, tam všetci chodia obedovať. Na letisku tu sú, kámo. Kde si, kámo? Poď, ideme do auta. Ideme na letisko, hen tam. Poď. Dozadu. Nie. Do opačnej strany, tam je veľká budova. Letiska. Kámo, kam ideš? Otoč sa. Ja neviem! Dopredu teraz stále. Otoč sa znova. Ešte trošku viac. No a stále rovno choď. Stále rovno. Tam je základňa veľká letecká. Tam majú helikoptery, lietadla a tam chodia všetci obedovať. Možno. A tu je brána, tu prijímajú preživšie. Wow. Vystupujeme. OK. Ja ťa počkám v aute. Oni to tu majú všetko obrnené. Tak dobre. Je tam vstup, kámo. Poď dopredu. Poď trochu dopredu. Kámo, prečo vidím auta záchrancov? Počkaj na mňa! Mne sa nedá nasadnúť, no dobre. No dopredu stále. Záchranci, kámo, sem idú! Čo? Neviem ani kam, kde slovami. Dovnútra zahradby. Čo to tu máme? Ďalšiu základňu? Chceme vaše jedlo. Táto základňa sa volá Terminus, kámo. Oni chcú zase ich jedlo. Polovicu. 50%. Ale sa stiažujú, že prečo? Môžete sa pridať k nám a budeme spolu žiť. Ty kokos! Oni tam začali všetkých po jednom vystrieľať. No tak dobre, zdrháme z tejto základne. Ale ja neviem ani kde som. Zdrháme zo základne Terminus. Chápeš, ja neviem.